lezete. Maminka bude mať čo robiť, že? Žiadne skriň, ale rebrík treba zastrieť. Áno. No, poďte, hore ideš. Ideme sa schovať, bude prečo? Tak. Tak počkaj, ešte táto nie je hore. Tak, stoj, počkaj, ešte je to vysoko. Dole. Zakývaš mamine? Ahoj. Tak, počkaj, zase sa tam musíš prviť. To vieš, táto, to je do tých nejakých 10 alebo 12 rokov tá prelieska. Čo? Musíš takto stať ešte. No teraz čo? To bol zoskok. Žoškok. Môže, tak polež hore. Uvidka. Toto je vysejte vonku. Toto ideme ísť skúšať túto? Túto vyhodieme, no. Poď túto takto, jak táto, pozri, takto ide.